predtým, ako si my diváci pozrieme v divadle nejaké predstavenie, sú mesiace príprav. Na začiatku je tzv. Čítačka. Na jednu takú vás teraz zoberiem. Kvôli opatreniam je síce iná, ale herci si ju nevedia vynachváliť. Prepáčte, môj syn nedokaličil vášho syna. Váš syn dokaličil nášho syna. Príďte opäť a uvidíte, aké má ústa, aké má ruky. Momentálne dokaličil, momentálne. Stôl plný maškrt a domácich koláčikov a tá najlepšia spoločnosť kamarátov. Že takto nemôže vyzerať práca? Ale môže. Kvôli karanténe si herci čítačku takto krásne prispôsobili. Všetky opatrenia pritom však samozrejme dodržali. Takto zvyčajne vyzerajú všetky vaše čítačky? Tak to zrovna nie. Väčšinou skúšame v nejakom divadle a je to príjemné, že nás Biba takto prijala do svojho domčeku a máme dobrú kávičku, robí, aj dcery sa o nás starajú, pizza je a všetaké koláčiky, takže to skúšanie je veľmi príjemné. Nerozptiluje vás to nič? Všetko nás rozptiluje. Takejto príjemnej návšteve sa teší aj sympatická Zuzka Tlučková, avšak tým maškrtám na stole vie aj odolať. Samozrejme, musíme si dávať pozor, lebo stále je nado mnou taký ten bič tých divadelných kostýmov, do ktorých verím, že sa vrátim aspoň tú ďalšiu sezónu. Takže mám taký výkričník, že dávaj pozor, lebo kostýmy nepustia. Tak ak si pôjdete k najlepšiemu zubárovi, som pripravený podieľať sa. Nie, to sú poisťovne. My chceme, aby sa chlapci zmierili a aby sa už nič podobné nezopakovalo. Mimika je dôležitou súčasťou každého herca. Tu teraz poriadne nevidno pre rúška. Celý proces je preto síce sťažený, no herci a režisérka Soňa Ferancová sa aj s týmto vedia popasovať. Čakáme, kedy zhodíme tie rúšky a kedy budeme môcť skúšať naozaj a už aranžovať v priestore. Aj keď sme si povedali, že keď už uvoľnia také tie rozostupy a budeme musieť byť stále vonku, tak si to spravíme, či už u Maroša alebo u nás v záhrade si naznačíme scénu. Aranžovať. Takto príjemne sa rodí hra Zub za zub. Tieto momenty slúžia aj na to, aby sa herci so svojimi postavami, laicky povedané, skamarátili. Ja tu hrám predavača kovovýrobkov, panvíc a rôznych takých doplnkov, všelijakých, tak už viem, že kto to je, čo to je, že má manželku, že má dve deti a teraz hľadáme, že ako by sa dalo presne už s touto vedomosťou, že čo sa tam dá vymyslieť vlastne, ako môže reagovať a tak. No. Jak sa stretnú ako muži? Ako muži, ale to je smiešné. Petra Poláčiková, televízia.